Thank you.
Dajem rad, pošlačka na torte.
Cos'è che sono?
Je pense que vous avez un
Thank you.
Aspetta. Thank you.
Булка ебана на хумарабан. Егер, Николаев, Санна Александровна. Булка с бит дигер активе поддержка да. Кемлена. У нас был кертиге, сибит бриспин. Гуфрону Егер. Ажал нам брахтятим. У нас был утум инвес. Директор Егер. Махтанабан, Булка Рук, спортсмен Рейян, Швейбери, Труруга. Mát v wrestlinge moja životná vášeň a chcela by som sa veľmi pekne poďakovať môjmu už šialne bohému trénerovi Marcelovi Matejovi, ktorý ma k tomuto športu doviedol a ďaká nemu som v tomto športe úspešná, čo sa podarilo na tomto šampionáte. Chcel by som sa veľmi chcela poďakovať mojej rodine, mojim rodičom, Ockovi už do neba, kde ma v tomto športe stále podporujú, môjmu klubu KSTK Matej a celé Mát v wrestling rodine. A ďakujem pekne firme Utom Invest, pánovi Olegovi Kazmirovi, že túto súťaž podporujú.